Do deja knihy vtiahla deti Patricia Sobkovičová a jej bábko herci, hlavní hrdinovia túlavého bračeka, Andrej a jeho sestry dvojičky, Ninka a Danielka. Andrej, tak tu si. Ešte aj na vlastné narodiny sa skrieš. Veď sme ťa s tátom hľadali aj v kotolni. V kotolni? A prečo keď som bol tu? Na budúce sa schovám do kotolne a vy ma pobežíte hľadať do tvojej skrine. Túlavý braček je v poradí 14. knihou spisovateľky Tone Revajovej. Príbeh je o 5-ročnom chlapčekovi Andrejovi, ktorý prichádza do fungujúcej rodiny a hľadá si v nej svoje miesto. A je spokojný, keď si niekto všimne, že zmizol a všetci ho hľadajú a keď ho nájdu, tak slzy, objatia a tak ďalej, sľuby. Ten malý chlapček sa hľadá týmto štýlom. A je taký, že taký malý kazí svet, že čo chytí do tých malých ručičiek, to sa mu zlomí. Dobrá kniha je tá, ktorá ponúka čitateľovi možnosť čítať aj medzi riadkami. Podľa vydavateľky Magdaleny Fazekašovej Túlavý braček patrí medzi takéto knihy. Medzi riadkami je presne to, že tie deti si treba všímať. Treba sa im venovať. To nie je len tak, že však akože je tu, to je v poriadku, ale treba sa s nimi aj rozprávať, treba byť stále prítomný a treba, aby aj tie deti vedeli, že tie dospelí sú stále prítomní. A tento Andrej si to vydobíja vlastne takým spôsobom, že je, on nie je celkom túlavý, on sa schováva. Bola vlastne špecifická tým, že keď sa pozriete na tú knihu, na ten text, tak vlastne vidíte, že je to od toho daného spisovateľa. Táto kniha bola veľmi zaujímavá. Teda aj tým, že sa ten Andrej schovával, bol tam aj humor. Bol tam vlastne všetko, čo má v takej pravej knihe byť. Veľmi pekná kniha. Kniha je určená deťom od 5 do 9 rokov. Čarovné ilustrácie v nej sú dielom Vladimíra Krála a Svetlo sveta uzrela vďaka nakladateľstvu Trio Publishing. Uvedenie knihy do života práve v Prievidzi nebola náhoda. Je dôležité, že je tu skvelá knižnica, je tu skvelá Silvia Kupcová, ktorá má prehľad o tom, čo sa deje, čo nové je, má svojich autorov, o ktorých vie, že sú to dobrí autori. A stretli sme sa. Mestská knižnica Mikuláša Mišika v Prievidzi spolupracovala so spisovateľkou Toňou Revajovou ešte pred vydaním Túlavého bračeka. Vymysleli súťaž, ako sa píše a ilustruje knižka, do ktorej zapojili 2 triedy základnej školy Dobšinského a 1 triedu zo základnej školy Šafárika. Deti koľkokrát nevedia, ako taká knižka vzniká, takže sme im na našej facebookovej stránke knižnice načítali úryvok z textu knižky a podľa toho načítaného úryvku sme chceli, aby napísali, ako ten príbeh skončí, alebo aby ilustrovali. Aj kreslili teda, aj písali a sami sa tak stali vlastne trošku spisovateľmi a ilustrátormi. Páčila sa mi kniha, keď sme dostali ten úryvok. Ja som dorozprávala ten príbeh. Deti, ktoré boli v súťaži úspešné, sa stali krstnými rodičmi knihy a uvítali ju lentilkami. Tými lentilkami takú radosť sa tým vyjadrovalo. Dúfam, že sa bude veľmi dlho čítať. A čo je najväčšou odmenou pre spisovateľa, keď napíše knižku? Keď ju deti čítajú, keď príde 14-ročné dievčatko, ktoré je v Piešťanom v porote na Zázračnom oriešku a príde mi povedať, keď som bola malá, mala som strašne rada vaše knihy napríklad. Alebo keď tú knihu podpisujem takú strašne z odratu, že vidieť, že ju čítala celá dedina, to sa mi stalo tuto v Kanianke napríklad, že tá kniha bola ako starý telefónny zoznam. A ešte prišiel jeden pán a povedal, že nevie, komu ju požičala, ale či by som mu nedala druhú. A to bolo 20 rokov po vydaní, to sa nedalo.